Serhij prišiel v celkom dobrom stave, ale našli sme, že má plochú nohu. Ak vidíte, keď sa priloží rovno ruka ku tej šlape, tak je to takto, hej, že sa ten palec sa tam nevojde. Nie je veľmi plochá, že by bola až takto, ale je vidno, že to nie je v poriadku. Druhá noha je pomerne lepšie. Tu vidno na druhú stranu, že teda tu niečo presvitá. Takže ideme na čas, uvidíme, koľko to bude trvať. Takže tu máme ešte spravíme, máme tu Ivana, odborníka, experta. Poďte Ivan, no skúste to vy, takto dať tú ruku rovno, aby to bolo vidno, hej, takže vidno to, hej, že to tam nič nie je, hej, aby to nebolo na mňa všetko, no dobre. Takže teraz sa pozriem, že čo vlastne treba urobiť. Tu je zase dôležité, aby tá statika bola opravená, aby do tej nohy to vyšlo. Tu bedrový kĺb nesedí presne, takže bedrový kĺb vyšiel na miesto. Koleno trošku, ihlica a tu vlastne sú kostičky poposúvané. Táto kostička, palec, táto kostička. No. Dobre, takže teraz. Hej, takže teraz je to takto. Takže hneď to vidno. Dobre, no skúste Ivan aj vy. Hej. Jasné, pozrite sa. Hej, takže tu je evidentne vidno. Za akú chvíľočku sa tá noha zdvihla. Aj vidíte, Aj klebanie sa vidno. Aj ten oblok je to aký tam. No, takže toto je pekný príklad, ako rýchlo sa to môže opraviť. Samozrejme, toto je len skrátená verzia tej opravy, pretože to treba nastaviť energetiku až od mozgu do tej nohy, aby to riadenie do tej nohy bolo perfektné, aby to vydržalo a bolo to v poriadku. Takže teraz vidíte evidentne, že to je. Takže takto. Ďakujem vám všetkým za pozornosť. Takže teraz je vlastne tá noha takto po chvíli, keď sa poopravili veci, ktoré bolo treba ešte opraviť, takže po chvíli sa tá klemba zdvihla ešte viac. Takto to je.